Históriu nášho mesta netvoria iba Vartovka, Mestské múry alebo Svetotrojičné námestie, ale aj množstvo úsadlostí, ktoré sú rozosiate v okolí Krupiny. My sa nachádzame 480 metrov nad morom v časti Starej hory, ktorú starí Krupinčania poznajú aj pod názvom Tilvor. Za nami alebo za mnou sa nachádza viac ako 200-ročný dom, ktorý je majetkom a akousi baštou rodiny Petrencovcov. Nie je to však jediný objekt, ktorý sa tu v tomto priestore nachádza. Jednou zo zaujímavostí, ktoré má už historickú svoju hodnotu, je aj strom, ktorý sa nachádza nad nami, alebo pri nás. Stanko, aký je to strom, koľko má rokov? No tak oficiálna názov tohto stromu je Oskoruša, ale my po domácky to voláme Očkohruška. Nachádza sa v rôznych častiach aj chota, Krupinského chotára a som veľmi rád a hrdím sa tým, že sa podarilo tento strom zachrániť tu na tejto usadlosti. Jeho vek no, je ťažké odhadnúť, pretože to je veľmi pomaly rastúce drevo. A jednou metódou mi to vyšlo 120 rokov, druhou metódou, keď som to porovnal s mladou očkohruškou, ktorú tu mám vysadenú, podľa obodu kmeňa a touto, tak mi to vyšlo až na 300 rokov. Z, jedný z tých pamätníkov je môj otec, ktorý dožil vyše 90 rokov a povedal, že keď bol chlapec, tento strom bol rovnako taký veľký, ako keď bol potom už dospelý a keď dokonca jeden čas rozmýšľal o tom, že ten strom dá aj, aj zrúbať. Plodom tých, týchto, tohto stromu sú takéto pekné hruštičky, maličké. Veľkým problémom ich je, že keď sa takto z stromu občania nie sú jedlé. Oni potrebujú sa dostať do takejto polohy po štyroch, 5, 6, Niekedy aj na strome sa im to podarí, že dozrú. Sa vôbra, že A potom, keď sa jedia, je to výborná vec. Má mnoho účinkov na na zdravú, zdravú mikroklímu žalúdka to hovoria a že na všetko je dobre, pokiaľ vás máte nejaké problémy s žalúdkom. Často si tu ľudia mília, že maličké hrušky, volajú to aj maličké hruštičky, a preto aj ten názor tie očko hrušky, s hruškami, ktoré existujú takéto malé hrušky, ale tie nemajú takéto listy, ako máte tu. Toto má list ako tvár agáču alebo týchto rastlín. Vidíte? To je tá veľká odlišnosť od nich. No a samozrejme dozrievajú niekedy aj mesiac, začali prvé padať a ako vidíte, teraz už sme ku koncu septembra ešte stále padajú, Všetky druhy, aj také uhnilčené, aj také nie. Ako sme počuli, tento strom má približne 300 rokov, ale má aj svojho nepriateľa, ktorým je voda. Viem, že aj tomuto problému ste sa museli nejako vyhnúť. Áno, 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 je to tak. Keď som sem prišiel, 2012 bol mimoriadne mokrý rok a som pozeral po strome, začal schnúť a schnúť a hovorím, však vody má dosť, tak nemôže schnúť od suchoty. No a zistil som, že hore bola taká priekopa a studni, ktorá je nad ním, pretekala tá voda a veľmi ho podmáčala. Takže som potom urobil opatrenie, že som urobil priepus na tej studni a od toho 2012 roku mám pokoj, lebo tá voda je zvedená až pod ten strom a vychádza vlastne pod týmto domom okrem 300 ročnej očkohrušky ja jej najmladší súrodenec. Prečo sa takéto stromy sadia? Prečo si to vysadil? Z akého dôvodu? No, že je to tak, keď vysadíme očkohrušku, tak prvé plody sú po 15 až 20 rokoch. Takže keď moji predkovia ja vysadili tu niektorí a pre našu generáciu, tak ja vysadím pre tú generáciu, ktorá príde sem po mne. Takže tu je naša mladá 10-ročná očkohruška. Okrem očkohrušky, ktorá je pamätničkou, sa tu nachádza aj viacero obsypaných jabloní. Ale tá, pred ktorou stojíme, má trošku iný charakter. Áno, tak podľa toho kmeňa vyzerá, že to je to jedna z najstarších, z najstarších ovocných stromov tu, tohto druhu. Jedna sa o končiarku, odroda tej menšej končiarky, no a napriek svojmu veku stále pekne rodí. Ale nie sám, a e, mám tu viacej týchto stromov, ktorý, ktoré som neriešil, aby som ich vypíl, ale som iba vymladil a za to sa mi odďačili. Je to možno aj pamiatka na môjho starého sa, ktorý ich štepil niekedy možno pred 70-80 rokmi. Priznám sa, že keď sme vkročili na tvoju úsadlosť, tak prvé, čo ma zaujímalo, bol tento totem. Postupne som sa dozvedel, že to nie je až taká pravda. A tak nie je to totem. E, tu niekedy rástla čerešňa, ktorá mi výskla pred desiatými rokmi. A bolo mi ľúto to vyrezať, tak som požiadal miestneho nášho e, reťazorezbára Jonáša, aby mi z toho urobil e, sochu. No, rozmýšľal som námed akú, tak som sa rozhodol, pre strážstvo dobytka pre slovanského boha Velesa. Takže tu je Veles na Medvedovi sedí, tam má bakulu, teda strážnu pastierskú palicu, ktorú stráži a na vrchu má natiahnutú ešte kožu z býka na hlave. Tak to je môj Veles a strážca, keď ja tu nie som, tak mi stráži dobytok. Vážení televizní diváci, to bola posledná udalosť, ktorú sme tu so Stankom Petrencom dneska zažili. My by sme vás chceli vyzvať, ak máte aj vy nejakú takúto zaujímavú usadlosť alebo dom, kde sa dá niečo dozvedieť a niečo ponúknuť nášmu divákovi, ozvite sa nám, budeme veľmi radi, naša webová stránka stále funguje.